palacinky z pohánky a z vody. No a takto si pripravím tieto pohánkové palacinky. Pohánku som si máčol asi 6 hodín, teraz ju zlejem a dám čistú vodu. Vlastne ju aj prepláchnem. Premitú pohánku dám sem. Dám filtrovanú vodu. Musím si prefiltrovať. Dám štipku soli. Do pohánky pridám vodu. No a idem mixovať. Ja pridám trošku predopeču. Iba trošku. Za mňa je cesto príliš husté. Prilejem tam ešte trošku vody. Ale treba opatrne, pretože už nemám viacej pohánky. Použijeme takúto naberačku, lebo menšiu nemáme. Poďme na to. Tak, dáme takto cesta. Toto dáme sem. A takto ho tam nejako roztiahnem. A som zvedavý, čo z toho bude. Chcel by to ešte nejakú obracačku a tanier na palacinky. Takýto. To je super, ono to fakt funguje. A možno, že to pôjde aj... Ide to aj takto! To není možné. Toto sú palacinky z vody. No a z pohánky. Ja si spravím pár palaciniek a ešte pôjdem robiť plnku. A tu môžem robiť aj počas toho. Ja to zvládnem. Ako to už býva, je to samozrejme husté. Takže ja pridám ešte vody. Ešte to premixujem. Áno, zdá sa mi to príliš riedke. A je to akurát, paráda. Je to také nadýchané vďaka tomu predopeču. Ja mám rád, keď sú palacinky také nadýchané. Niekto by mohol povedať, že sú to lievance, ale podľa mňa sú lievance menšie. Toto sú veľké palacinky a toto sú malé lievance. Vyzerá to ako mesiac. Mesiac. Aj tu. No, z druhej strany to nevyzerá ako mesiac. Z druhej strany sú také. A sú bez oleja. No a pokým si tu vzadu robím palacinky, tak tu si pripravím plnku. Plnka bude pozostávať z pasírovaných jablk, ale detská výživa. Arašidového masla, pomer 1:1. A pridám trošku mleté škorice. No a všetko pekne vymiešam. A sem tam obracam palacinky. To ti je len taká parádna hmota toto. Ňom. No idem naspäť palacinkám, lebo o tie sa treba starať. A čo je zaujímavé na tých palacinkách, že keď tam nedávam olej, tak sa trošku lepia. Tak to vyzerajú. Akože tie palacinky. To je celkom super. Nebudem ju krčiť, lebo sa bojím, že ju polámem. Ale keď je cesto dostatočne riedke, tak tá palacinka je taká poddajná. Spočiatku, keď bolo to cesto také hustejšie, aj vďaka tomu predopeču, tak začali sa mi lámať, keď som ich otáčal, ale teraz akože sú v pohode. Je to vidieť? Tie diery? Vidíte ma cez ne? Ja vás vidím. Idem ich ponatierať tou dobrodkou, čo som namiešal a je veľa hodín, takže deti musia ísť večerať. Jedna mi praskla. Sa mi zlepili dokopy a ako si to neustala. Takto ich nagebrím a zarolujem. Miem si ruky. To niekedy to robím. Niekedy si umývam ruky. Použili sme asi 2 hrnčeky pohánky a vody toľko, koľko je treba. A keďže už teraz vidím, že tých palaciniek nie je mnoho, tak idem rýchlo jednu zjesť, aby som mohol nechať zbytok rodine. Vyberiem si túto, nebudem sa v tom prehrabovať. Drží. Výborné. Výborné. Že by som povedal, že sa mi pokazili a môžeme ich zjesť všetky. Vyskúšajte, sú fakt super a tá plnka je vynikajúca a tiež sa skladá len z 2 vecí, vlastne z 3, aj palacinky sú z 3. Pohánka, sol a voda
a plnka sú struhané jablka, alebo rozmixované jablka, arašidové maslo a trošku škorice. Spolu to je úplne geniálne. Nie ste zvieratka. Ahojte.